Ahojte, dnes som si pre vás pripravil recept, ktorý sa podľa mňa hodí na každú grilovačku a každého hostia u vás na záhrade potešíte. Je to tzv. Steak sandwich, ktorý teda vyrobíme z takéhoto kusu hovädzieho nazývaného flank. Je to kus mesa, ktorý je výrazný chuťovo, dobre sa krája, takže sa potom jednoducho vlastne je ten sandwich a je aj veľmi finančne dostupný. Myslím si, že ideálna kombinácia. Recept trvá plus minus 20 minút, tak sa do ňa poďme pustiť. Každá časť toho sandviču by mala byť samostatne ochutená. Začíname samozrejme steakom, ktorý si osolíme. Kľudne môžete použiť viac soli, vôbec neublíži. Ja používam morskú takú vločkovú soľ. Čím kvalitnejšie soľ zoženete, tým lepšie. Samozrejme z oboch strán, vravím, vôbec nemusíte robiť starosti s tým množstvom. Úplne v poriadku. A samozrejme čerstvo namleté čierne korenie. Tiež môžete dať trošičku viac. Z tej chuti to iba pridá. Osolený a okorenený steak potrebuješ len trošičku panenského olivového oleja. Naozaj to nemusíte vôbec preháňať. Jemnúčko oleja, aby sa nám urobila pekne taká tá krusta, ako hovoria Češi, na steaku z oboch strán. Keďže je to relatívne tenký kus mesa, tak nám treba dať pozor, aby sa nám rovnomerne prepiekol a bude sa piec relatívne rýchlo, takže to treba sledovať. Ale medzi tým, kým urobíme steak, tak si potom pripravíme omáčku a tú zeleninu, ktorú vlastne dáme do toho sandviču. Aby sme steaku pridali ešte nejakú pridanú chuť, tak si urobíme omáčku, ktorá pozostáva z medu, dižonskej horčice, trochu olivového oleja. Keďže je leto a my sme tuto na záhrade, tak som si tu dovolil zobrať pár byliniek. Máme tu bazálku, máme tu oregano a petržlenovú vňať. Celé to nasekáme, spojíme, bude to také bylinkové, trochu korenisté a veľmi, veľmi jemne sladké po mede. Takže poďme na to. Trošičku medu. Dižonskú horčicu, jednu polievkovú lyžicu. Pridáme olivový olej, ktorý nám to celé pekne spojí. Zhruba 4 polievkové lyžice. Spolu celé premiešame, aby nám vznikla omáčka takejto plus minus konzistencie. Bylinky si nasekáme na čím najjemnejšie a pridáme ich do zmesi medu, horčice a olivového oleja a spolu to celé zmiešame do krásnej hladkej omáčky. Omáčku máme hotovú. Dôležité je samozrejme, ako je ten sendvič uložený. Na spodok pôjde krásny slovenský chlieb, ktorý si ešte hodíme k tomu stejku na posledné 2 minútky len zapiecť. Dôvod, prečo ho zapekáme, je ten, aby vlastne nám tá šťava z toho stejku úplne neprešla cez celý chlieb a nerozmočila ho. Keď bude to mať trošku krustu, tak bude nádherný a podrží nám tú omáčku. Samozrejme, takéto veľké paradajky, aby ste mohli dať iba jeden slice, bude úplne stačiť. Trochu šalatíku a samozrejme tú omáčku. Celé si to spojíme dohromady a v podstate hotovo. To je jednoduchý, ale skvelý recept za pár minút. Steak sa krásne upiekol, vidíte, že zvonku je nádherne skaramelizovaný. Dôležité pri flank steaku je rezať ten steak, už keď je hotový, proti vláknu. To znamená, vlákno nám ide takto na steaku, takže ho musíme rezať vlastne proti tomu vláknu. Keď ho odrežeme, tak nám ide krásny jemnúčke medium rare. Na chlieb pôjde na začiatok trochu šalátu, ktorý sme si samozrejme predtým vyprali, alebo teda respektíve umýli, aby sme sa zbavili všetkých nečistôt, ktoré tam potenciálne môžu byť. Na šalát takto krásne dve veľké paradajky, ktoré teraz trochu okoreníme jemnúčko, trošičku osolíme.
dôležité, aby boli od okraja po okraj. Utrieme si ruky. Na paradajky príde už náš steak. Vôbec nemusíte šetriť, vidíte, aký krásne šťavnatý. Všetky chute ostali v ňom, lebo sme ho nechali trošičku odležať samozrejme predtým, ako sme ho nakrajali. To je veľmi dôležité. Keď od neho budete rezať hneď, ako ho upečiete, tak vám všetka tá skvelá šťava z neho vytečie von. Takže dáme takto steak. Vôbec sa nemusíte hanbiť to riešiť rukami. Ja tu mám takéto vedro, kde si ruky vždy opláchnem v studenej vode. Utriem predtým, ako budem pokračovať ďalej. Pridáme omáčku. Tu by som ideálne použil nejakú lyžicu. Podám. V omáčke je strašne veľa skvelých byliniek, túto zo záhrady. Je tam trošičku dižonskej horčice, medu, olivového oleja. Krásne nám to celé spojí. A aby sme do toho dostali trochu kyslosti, ktorá prebije, alebo teda zjemní tú chuť mesa, tak tu máme krásne nakladané uhorky, ktoré ešte takto uložíme na steak. Prikryjeme samozrejme druhou polovicou chleba. Na druhú polovicu chleba dáme ešte trošičku tej našej skvelej omáčky. Lebo chuťou netreba šetriť nikdy. Chlieb vlastne si pozriem, priložíme, jemnučko pritlačíme a prekrojíme na polovicu. A úplne na záver položíme na seba, aby nám držal, tak ho prepichneme nožom. Steak sandwich v tej najlepšej verzii, flank steak, trošičku omáčky, skvelý jemnučko opečený chlieb. Naozaj to nemôže byť jednoduchšie a grilovačka vlastne lepšia. Dobrú chuť.